aby ste vytrvali, a pán starosta, aj vám chcem zaželať veľa síl, aby ste vytrvali v tej práci pre obec, lebo vždy je čo zlepšovať a vždy je čo robiť preto, aby sa čím viac rodákov takto zišlo, čím viac ľudí z obce si pripomenulo túto chvíľu, lebo nielen prácou je človek živý a v dnešnej hektickej dobe sú práve takéto chvíle veľmi vzácne. Takto v sobotu zaprial na oslavách 625. výročia prvej písomnej zmienky o obci Horné Hámre predseda Banskobystrického kraja Marian Kotleba. Obec totižto na celý víkend pripravilo veľké oslavy. Prvý deň, sobota, bola skôr hladená oficiálne a kultúrne. Hneď po obede sa v miestnom kultúrnom dome zišli pozvaní a za prispenia detí a seniorov v krátkom programe boli odovzdané rôzne ocenenia a pamätné plakety rodákom a významným činovníkom obce. Vonku zatiaľ stovkám prítomných vyhrávala skupina Census. Som bol veľmi príjemne prekvapený s vysokou účasťou ľudí, ale v podstate, keď je, že vystupovala skupina Census, tak ma to až tak neprekvapilo, lebo je to záruka kvality a dobrej zábavy. Samozrejme, na takejto akcii nesmelo chýbať ani občerstvenie, atrakcie pre deti či remeslá. Plánované boli aj zoskoky parašutistov, ale pre silný vietor boli nakoniec zrušené. To ale nevadilo malému vierniku, ktorý skoro nepretržite robil vyhliadkové lety pre ľudí. Chystáte sa na niečo, či neviete, čo tu bude? Akurát let helikopterov. A uvidíme. Už ste niekedy takto leteli? Nie. Tak ako bolo? Bolo to skvelé, no. Nemali ste strach? Mali sme strach, jasne, že sme mali, ale tak si nejako sme prežili. A bol pekný výhľad? Krásny, každému odporúčam. Večer nechýbala ešte tombola a samozrejme pravá dedinská veselica pod šírym nebom so skupinou Jevel. Tí poslední sa rozchádzali o 3:00 nad ránom. Druhý deň, nedeľa, bola skôr hladená športovo-kultúrne. Na obed zatiaľ pre pár posedávajúcich hrala skupina Slovak Tango. Keď je málo ľudí a sú dobrí, tak je to lepšie, ako keď je veľa ľudí a sú zlí, ale najlepšie veľa ľudí a dobrí. Ani v nedeľu nechýbali stánky, remeslá, atrakcie. Dokonca pri jednom kotlíku sme našli variť aj slovenského politika, bývalého ministra Dana Krajcera. Ja tu v Hámroch mám takú usadlosť, čiže pozvali ma už včera aj dnes na tieto oslavy a dnes si vymysleli na mňa takú búdu. Miestni kamaráti, že počuli o mne, že sem tam robím halušky, tak mi povedali, že by sa patrilo nám. Tak pravdou je, že by sa patrilo, lebo halušky som už kdekade varil, tak určite by som ich mal aj v Horných Hámroch urobiť. Halušky sa veru rýchlo míňali, pretože boli zadarmo. No ušlo sa aj chlapcom z bývalej futbalovej reprezentácie, ktorí boli práve na nedeľné popoludne pozvaní, aby si prišli zahrať s domácimi pri príležitosti 6. ročníka memoriálu Jána Joba. A tak na trávniku sa vedľa domácich postavili také mená ako Petra, Škinder, Semeník či Karol Praženica. Hralo sa 2x30 minút a ak si myslíte, že domáci nemali žiadnu šancu, mýlite sa. Aj keď nakoniec prehrali, no diváci videli na obidvoch stranách veľmi pekné šance a útoky a vôbec nešlo o hlbokú prehru. Domáci versus internacionáli 4-6. Celé to mal pod rozhodcovskou taktovkou nikto menší ako Vojtech Christov. Vyhrá ten, čo dá viac golov, ako dostane, ale myslím, že je to aj zábava. Futbal je ľudovou zábavou, takže myslím, že ten futbal je tým, čo spája ľudí. Sice s futbalovou prehrou, ale s dobrou náladou z uplynulých dvoch dní odchádzali domáci večer zo slav. Ale len tí ovšem, ktorí chceli. Pretože oslavy pokračovali až do večera, tento raz za hudobné kulisy domácej kapely Igora Lazareka.